vysávač jeden, ale ten je už označený. Moja manželka, odkedy ju poznám, tak v centre jej záujmu boli stále druhy. Bola to taká jej túžba, zameraná hlavne na deti a na mladých. Samozrejme, časom sa to trošku transformovalo, ale dneska, keď sa pozrieme na ten projekt, tak ona stále je tá, ktorá rieši hlavne tie deti, tie darčeky a tie shoeboxy. Toto je jej záležitosť, my sa staráme o tie ďalšie veci, takže áno. Čiže skôr ako myseľ, bolo to také jej srdce, taká túžba. Darujme úsmev je taká malá myšlienka, ktorá vznikla podstatne v našej rodine, potom sa trošku rozšírila v našom okolí. A rozhodli sme sa darovať malé darčeky, krásne, deťom na Vianoce. Deťom, ktoré nemajú iné darčeky, alebo ktoré sú v veľkom núdzi a nemajú iné možnosti prežiť tú radostnú chvíľu pred Vianocami. Sme nemali možno prvý rok veľmi jasné to, že komu to pôjde. Že v podstate nás sobášil Maro Špeciar, bol na Sibíri, Alexandrín spovedník a zrazu mu hovorí, máš tam nejakú farnosť, máš tam nejakých mladých, sme nejak komunikovali spolu. A on hovorí, hej, mám tu niečo a tak sme tak naivne si povedal tam, že tam majú nejakých 100 detí alebo mladých. Tak si hovorím, tak 100 balíkov pošleme na Sibír. Až potom prišla tá prax, keď sme začali kontaktovať rôzne firmy, kto by to tam odniesol a zistili sme, že koľko by to stálo. Aj sme to urobili, aj sme tie peniaze obetovali prvý rok. Pochopili sme, že toto nie je cesta a že budeme musieť sa zamerať na Slovensko. Sú 3 hodiny ráno, začíname tu na Čiernej vode pri Bratislave našu cestu po Slovensku. Je to 10. krát, kedy vďaka všetkým dobrovoľníkom a všetkým ľuďom, ktorí nás podporujú, vieme sa dostať k ľuďom, ktorí najviac potrebujú našu pomoc, priniesť konkrétnu pomoc týmto ľuďom a buďte s nami. Verím, že všetko dobre dopadne a že prinesieme tým ľuďom trošku úsmevu a trošku vedomosti o tom, že tam hore je náš nebeský Otec, ktorý ich má rád. My zvykneme pred cestou požiadať panu Máriu, pomocnicu kresťanov, ako nás to učil Don Bosco, aby bola s nami. Po tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Ešte kolega prinesie jednu krabicu. Ešte je. To je len taká maličkosť pre dievčata. Ešte by som sa rada vedela, komu sa mám poďakovať. Tak to už vy musíte vedieť. Za toho Ježiška. No kto to môže byť? Aby to nezostalo len o darčekoch, ale aby sme dali pocítiť tým ľuďom, že tu je niekto pre nich, kto im tú ruku podá aj fyzicky a možno ich aj objíme. Nebojte. Ďakujem pekne, pani vedúca. Do srdca. Začali sme si vytvárať sieť ľudí, ktorí v teréne robia s týmito ľuďmi. Máme 2 také hlavné kanály, a to je Slovenská katolícka charita, cez tie diecézne charity, ktoré sú po Slovensku. Samozrejme aj salesianská rodina, cez sestry, salesianky, ktoré možno sú tak viac otvorenejšie alebo viacej otvárajú oči na také konkrétne potreby. Sestry, tak sa vás pýtam, že máme nejakú hygienu navyše. Keď vám tu nechám 1, 2, 3, 4 balíčky, vieme, komu to dáme. Sú sprchové gely, prachy na pranie a tak ďalej. Čiže v pohode. Nebude to, že... To je dosť dobrý, no. Tuto náš Herkules vám priniesol... Toto není ťažké. Krásne. Krásne skoro. No, to ste mali pre tú rodinku nejakú, tak hádam to padne. Áno, sa potešia určite. Mikrovlnka a sporák. No. Nestratí sa. Oni to naozaj majú tiež komu akože dať.
táto aktivita. Povedali sme im, začnite sa pozerať, že aby to nebolo len o tých darčekoch, že čo je nejaká tá potreba. A vôbec nás nenapadlo, že to budú práčky, chladničky. Ja som myslel najprv nejaké ošatenstvo, nejaké topánky a tak ďalej. A musím povedať, že tie spotrebiče ako keby nám aj prišli vhod. Lebo vďaka tým spotrebičom sa dokážeme my nejak odlíšiť od ostatných zbierok. Projekt sa počas rokov dostal do takých čísel, že jedna cesta po Slovensku dodávkou nestačí. Minulý rok po celom Slovensku sme mali 6 alebo 7 dodávok, čo je obrovský počet na toto, čo sme na začiatku vymysleli. Okrem tejto cesty okolo Slovenska v tom istom momente vyráža na cesty druhá dodávka, ktorá nesie veci pre južné Slovensko. Minulý týždeň sme pripravili jednu dodávku plnú, ktorá niesla veci do Žiliny, ďalšia, ktorá niesla veci do Prešova. Kuriérske služby tiež nám na tieto naše centra exalievské nosia tieto veci. V podstate riešime to tak, aby osobný kontakt s tými ľuďmi bol dosiahnutý v čo najväčšej miere. Sedmička. To je osmička? Osmička, aj tu je osmička. To neber, to je ťažké. Počúvaj, toto dajme preč, aby to toto nebylo. Ja som veľmi vďačná, že smiem byť súčasťou tohto projektu. Napriek tomu, že to stojí veľa práce, stojí to za to a je to nádherné vidieť, že môžeme ľuďom, ktorí to potrebujú, vyčariť úsmev. Ja si na Aničke vážim to, že je to mimoriadne osoba, ktorá dáva taký pokoj do tohto projektu, častokrát veľmi pozitívne emócie a veľmi dobre sa s ňou spolupracuje. Musím povedať, že veľká vec je, že takto týždeň pred Vianocami opustí svojho manžela a svoje 4 deti. Viem, že je to ťažké, teda 3, lebo jedno má so sebou, že je to pre ňu ťažké a z Popradu, z Gánoviec prichádza ku nám do Bratislavy a v podstate obetuje svoj čas, obetuje pre tento projekt, pre ľudí okolo seba a robí to úplne nezištne a posledných pár rokov bez nej by ten projekt a ten úsmev na Slovensku nebol taký žiarivý, ako je s ňou. Anička, čo znamená koordinátorka projektu Darujme úsmev? Znamená to osloviť típerov, ktorých máme po celom Slovensku, dať dokopy rodiny, dary, ktoré potrebujú. No a v tomto čase balenia prísť a koordinovať vlastne celých tých dobrovoľníkov, ten tím, balenie. A tentokrát som sa dostala aj na distribúciu na chvíľku, tak sa z toho veľmi teším. Aj my sa tešíme, že na 10. výročí máme v podstate za sebou aj nejakú dámu pri rozdávaní, že nie je to len o chlapoch. Takže veľká vďaka za všetko, čo robí, za tú obetu, lebo už by som sa len opakoval, je to veľká vec pre nás. Drogeriu na jedno miesto, oblečenie na druhé a balíčky na tretie. To je zázrak Boží. To ide samé. Ja ani ruku nemusím priložiť k dielu. Toto sú vianočné hráčky, darčeky pre detičky. Áno. Podľa toho zoznamu, čo ste nám dali. Áno. To je všetko pre brata Filipa. No, a ja som podpísal chudobu popri tom. A dodávka veci. Nechápem to, no. Ale vieš, čo sa píše písmo, že zrekni sa a budeš to mať. Áno. Mieru natlačenú, natrasenú, prekypujúcu, dajú ti do lona. Dneska, keď ste vykladali tie krabice, som bol normálne dojatý z toho, ako veci idú. Že ja som len postavený do roli štatistu a že bolo treba raz zdvihnúť tú zástavu pomoci a ostatné sa už rozbehlo. Tak my sme Domboskovi synovia, ale svätý František nám bol veľmi sympatický a ja vám chcem predstaviť brata
Filipa, františkána, ktorý pôsobí tu vo Filakove. Brat Filip, trošku nám predstavte vaše dielo, komunitu, ktorej sa venujete. Je to komunita prevažne rómskeho obyvateľstva, ako ste videli, ktorí ale nemajú objektívne rovno šanci niekde sa zamestnať. Ten problém po roku 90 vo Filakove, keďže padli tu veľké fabriky, je v podstate zaciklený. A keď som ja sem prišiel, ja som vedel, do čo idem. Ja som tu bol 10 rokov dozadu. A vedel som, že oni mi začnú zvoniť na zvončeky. A budú mi zvoniť a budú mi zvoniť. A keď sa nemám z toho zbázniť, ja celá komunita, musíme dať tomu nejakú formu a obsah. My keď hovoríme našim donorom, že aké formy pomoci, ako sa dá zapojiť, tak jedna z pomoci je práve modlitbou, aby nás tak sprevádzala, aby sme mohli stretať takých ľudí, ako ste vy, tých našich tipérov, ktorí sa starajú o týchto ľudí, lebo bez vás, bez kolegyne z Rožňavskej charity, my by sme v Bratislave o tejto komunite nevedeli. A som veľmi rád, že takto sa aspoň trošku dá darovať pomyselný úsmev, ako sa volá náš projekt týmto ľuďom pred Vianocami, a veľa Božieho požehnania do tejto vašej aktivity, ktoré pre túto chudobnú komunitu robíte. Ja by som chcel vás poprosiť do kňazské požehnanie, nakoľko my odteraz z Filakova ideme ešte na Rožňavu, Košice, Michalovce, Humenné, Bardejov, čaká nás celé Slovensko. Pán s vami. I s duchom tvojim. Drahá rodina, nech vás, aj všetkých, ktorí vám sú drahí a nosíte ich vo svojom srdci, žehná, ochraňuje a svojou vierou, nádejou, pravdou a láskou nech vás na týchto predvianočných cestách sprevádza a žehná dobrotivý a všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji a ohlasujte Krista svojim životom. Ďakujem Pánu za to. Pani Kasarová, toto je prvá vec. A ešte vám niečo donesieme. Ja radšej dávam, ako beriem. Pani Kasarová nám nahlásila rodiny, ktorým sme dnes priniesli nejaké dary, ktoré sa nám podarilo vyzbierať vďaka našim štedrým darcom. Ale tu sa musím pozastaviť nad tým, že pani myslí na druhých, napriek tomu, že za posledný rok jej voda zobrala, zničila príbytok, stratila partnera a napriek všetkým týmto veciam myslí skôr na druhých. A čo je pekné, že jej kolegovia z Rožňavskej charity nás oslovili tým, aby z nej, ktorá je v jednom momente aj typerka, sa stane aj človek, ktorého chceme takto spoločne obdarovať. Verím, že aspoň trošku vám to pomôže sa mať v novom roku, keď sa vám podarí nasťahovať znova do tohto domčeku v tomto peknom kraji. Pomôže v tom novom reštarte. Ja som bola včera v Rožňave akurát na schôdzi a pán Mruk volal Lucii, šéfke, a ona, dám Andrejku, dohodnite sa. Tak sme sa dohadovali, že kedy prídu, kedy budem čakať, ku komu ideme v Kokave najskôr. A on vraví, a veziem aj vám niečo. Vravím, dobre, že vázu na kvety. Zíde sa. Výborne, ďakujem, zíde sa aj váza na kvety. A potom takýto šok. Ďakujem. To sme ešte nevideli, že by sa jeleň prišiel pozrieť na Darujme úsmev. Pozri, teraz uteká. Wow. Dobre, kde to nesieme? Úplne hore. Dobre. Tretie, kamarát. Môj syn tento rok je tu s nami, ale určite nie je jediný, lebo viem o tom, že aj ďalší naši exalievi, ktorí keď chodia do rodín, tak si nosia svoje deti. Je dôležité, aby sme začali pestovať tú takú dobročinnosť, delenie sa s druhými, aby videli tú realitu. Verím, že všetky takéto veci, ktoré si títo mladí ľudia zažijú, tak možno raz sa niekde v ich živote ukážu.
Čaute, chlapi. Čaute. Prinášame pomoc na jedno z veľkých salesianských stredísk do Košíc na Luník 9, kde sa salesiani venujú veľkej komunite ľudí. Na tomto mieste túto pomoc nerozvážame priamo do rodín, ale postarajú sa o to naši bratia salesiani. Pozdrav, pán Boh. Dobrý večer. Dobrý večer. Prepáčte, že ideme tak neskoro. Dobre sme, pani Svetlana, s deťmi? Áno. Čaute. Môžeme? Áno. To by malo byť niečo pre chlapcov. Ďakujem. A toto. Ďakujeme. Tak sme dobre došli. Áno, došli veľmi dobre. Veľmi dobre. Ahojte, začíname druhý deň rozvozu. Nachádzame sa v salesianskom stredisku v Prešove, kde nás čakajú tieto balíčky, ktoré pripravili naši exalievi z tunajšej bunky. Budeme rozvážať celý Spiš, Oravu a potatranskú zónu. Držte nám palce, aby vydržalo počasie a ďakujeme za podporu. Pred pár rokmi sme zistili práve pri otvorení aj našich ďalších centier, ako Žilina a Prešov, že je veľmi dobré, keď tie lokálne komunity, lokálne bunky si vedia navštíviť tie rodiny, pre ktoré zbierame veci po celom Slovensku. Tu v Prešove prebieha Darujme úsmev 7. rok z tých 10. Zo začiatku to bolo, by som povedal, čiste v réžii Bratislavy. Ten prvý, druhý ročník išiel bez typerov. Tipy na tieto rodiny dala Slovenská katolícka charita. A v tých ďalších rokoch sme oslovili potom aj našich ľudí, tí v úvozovkách tiperi, alebo tí, ktorí nám dávajú tipy na tieto rodiny, tak sú to naši ľudia a naozaj vyberané rodiny sú také, ktoré to naozaj potrebujú. A neviem, čo tam bude. To si rozbalíte niekedy. Tuším, budú nejaké sviatky budúci týždeň, tak uvidíte. Keď to začína v deň na sviatok svätého Martina, vtedy na stránke Exalievi.sk je zverejnený zoznam rodín, ktoré boli odporúčané alebo tými typermi nejak nahlásení, že potrebujú konkrétnu pomoc. A potom je tam zoznam vecí, ktoré daná rodina potrebuje. Akože vy ste vedeli, že nám tiež je práčka? Tak som sa dozvedel. To fakt? Práčka? No ja odpadnem, fakt odpadnem. Ten človek, ktorý si to prečíta, nevie veľa o tej rodine, lenže je to vdova, alebo starka sa stará o 3 deti, 4 deti a podobne, také rôzne ťažké osudy. Ale chvála Bohu, je strašne veľa dobrých ľudí, ktorí zareagujú a sú ochotní z toho častokrát aj málo, čo majú sami, tak sa ešte podeliť a dať tým, ktorí sú na tom ešte horšie. Je to o takej nezištnosti a takej srdečnosti tých konkrétnych ľudí, ten daný dar odkliknúť na stránke a chcieť pomôcť. Ďakujem. No lebo pani Zubko nám písala. Potlačíme ho dozadu trochu. Toto sú veci, ktoré sme nerozviezli po rodinách. Chceli by sme vás poprosiť, aby ste nám s tým pomohli. Máme tu nejaké spotrebiče, nejaký kočík, nejakú hygienu. A
Chcel by som vám predstaviť tieto dve dámy. Nachádzame sa v Spišskej Novej Vsi, pani Chabadová a pani Kuchárová. Boli to prvé dámy, ktoré začali s nami spolupracovať. Pamätáte si na naše spoločné začiatky? Ale určite si pamätám, že to bola naozaj taká zvláštna náhoda, že sme nejakým spôsobom reagovali na mail, ktorý ste nám poslali a vyzvali a my sme tak, že čo to je, Bratislava, to je ďaleko, z toho nič nebude, však napíšme. No a to šlo. A potom vlastne sme sa spojili telefonicky, ak si dobre pamätám, a začali sme už vlastne pripravovať celú tú darčekovú slávnosť. Je to 10. ročník. Áno. Koľko rodín ste tento rok zapojili do projektu? No, od nás, myslím, že z našej strany išlo nejakých 11, ale to len čisto za špecializované sociálne poradenstvo. Ale pripojili sa k nám aj Housing First. Vieme, že funguje to aj v Liptovskom Mikuláši, kde sú teda matky v núdzi umiestnené v našom dome. Dolný Kubín. Čiže to je cez celú diecézu, to nie je iba Spišská Nová Ves. A dokopy, koľko to je rodín, to naozaj si netrúfne povedať. Myslím si, že určite nejakých 50, 60, možno aj viacej. Možno aj viacej, a poviem vám, že bolo toho viacej, ale zaujímavá vec je tá, že vy ste boli prvé, ktoré ste tu v Spišskej diecéze otvorili nášmu projektu dvere a vďaka vám potom to smerovalo práve do tých miest, ktoré ste teraz spomenuli. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Mária, Matka Božia, pro nás hriešných, teraz i v hodine smrti našej. Tu sú nejaké potreby, nejaká žinienka, neviem, či sa to zíde. To nie. Zíde. OK. Takže ja som rád aj to, čo som teraz videl, lebo modliť sa takto s deťmi rúženec, tak to je také povzbudivé. A som rád, že to ešte niekde funguje. A... Ďakujem. Presne žinienku teraz zháňame. To je neuveriteľné, Páli. Ja ti ďakujem. Môžem ťa objať? Ja som vedela, že vy ste úžasní, ale toto som nečakala. Ďakujem, fakt. A ďakujem aj vám všetkým. Veľmi ste nás prekvapili, potešili a nemám slov, keby bol manžel doma. Určite by aj on bol taký dojatý. Ďakujem, naozaj ďakujem. Máme krásny príklad, ja už mu robím reklamu, kde chodím, ale náš Exaliev pod Tatrami Páli. Pre mňa to je taký anjel celého toho regiónu, lebo každý rok, keď nám nahlási nejakú rodinu, sú to také príbehy, že sa tam plače. A pritom ja viem, že on má potreby, ale nikdy to nejak neposunie dopredu. Stále je pozorný na to, čo potrebujú ostatní. Anička, veľa sme o tebe počuli. Môžem? Malo je. Môžeme to tu zložiť? Ahoj. Čau. Pali. No čo, kamarát? Som hotový z vás. Z nás? To nie. My sme hotoví z vás. Ja si veľmi vážim to, čo robíte vy okolo vás, lebo jeden z hlavných cieľov nášho projektu je darovať niečo konkrétnym ľuďom, ktorí sú okolo nás. Ale to by sme nedokázali, keby vy ste nemali tú pozornosť, jednoducho keby ste neboli citliví na potreby druhých, a ja som veľmi vďačný za vás. Tak potom tu máme nejaké veci, čo budem rád, ak si necháte, ale ak vás poznám, tak to porozdávate. Takže ja už nejdem ani nejaké inštrukcie dávať, lebo to už nechám na vás. Tak ďakujeme za to, že sa zapájate takto, a verím, že toto, čo som aj teraz zažil pred 3 minútami, tak pre mňa sú to také veci, že fakt som mal aj slzy na krajičku, musím sa priznať. A keby tu bola naša koordinatórka Anička, tak... Reve. A pán Boh zaplať, lebo toto sú veľké veci. Ďakujem, že vás máme. Mám veľké šťastie, že aj manžel vidí rovnako ako ja tú
takú túžbu pomáhať. Je to náročné, ale stalo sa nám párkrát po sebe, že sme si povedali, že už je posledný rok, už to nebudeme robiť, lebo ide aj na úkor našich vzťahov, naše deti, ktoré tu trávia týždne a týždne. Ale potom príde január a už si sadneme a spravíme také vyhodnotenie a si poviem, že dobre, ako budeme to zorganizovať tento rok, aby to bolo ľahšie. Ja som presvedčená, že strašne veľa ľudí chcú pomáhať, aj majú možnosť to urobiť, že treba ich zorganizovať nejakým spôsobom. A aj sme si povedali, že keby sme prestali urobiť Darujme úsmev, tak možno pre nás by bolo taký kľudnejší mesiac pred Vianocami, ale strašne veľa toho dobra by sa neurobilo. Máme okolo seba ľudí, ktorí uverili snu mojej ženy a nadchli sa preto. Ale ja stále hovorím, to je projekt Exalievov, Dom Boska. Po nás, keď odchádzame z tej rodiny, zostáva nálepka Dom Boska na práčke, na chladničke. Jednoducho, myslím si, že Dom Bosko by rád sedel s nami v dodávke a rád by sa pozrel do očí tým deťom. A kým my by sme vyťahovali práčky, tak on určite by tam niekde v kuchyni sedel s tými mladými a snažil by sa pochopiť, či im nevie pomôcť ešte viac nejakou inou formou. Asi šoferovať by sme ho nepustili, ale tak v strede by mohol sedieť a byť s nami. Tak sa traduje, že prví Exalievi v roku 1870, keď prišli poďakovať Dom Boskovi za výchovu, ktorú zažili v jeho oratóriu, tak dali mu tú kávovú súpravu a on im vtedy povedal, aby stali pri ňom aj ďalej a vzájomne si navzájom pomáhali oni medzi sebou. Tak aj tieto slova Dona Boska vnímam ako taký odkaz do tohto projektu, aby sme my si navzájom ako salesianská rodina, Exalievi, spolupracovníci ADMA pomáhali aj tým, ktorí sú okolo nás. Aj v našich rodinách máme takých, ktorí potrebujú tú pomoc, modlitbu, finančnú, materiálnu. Tak naplňme tieto jeho slova.